Dnes večer chcem hovoriť o behu správnych pretekov. Bežať správne preteky. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za silu Ducha Svätého. Ďakujeme, že si dnes večer s nami v tomto dome. Vďaka za tých, čo prišli z USA a sveta a za toto stretnutie. Pane, bez Teba nemôžeme nič urobiť. Potrebujeme zvláštne pomazanie Duchom Svätým. Pane, kto som ja, aby som kázal pastierom? Pane, chcem, aby si hovoril cezo mňa, nech som len nádobou. Požehnaj Garyho a mňa, keď teraz slúžime. Pane, povedal si, že to bude čas uzdravenia pre zranených. Niektorí prechádzajú ťažkou životnou skúškou. Nech je to stretnutie s Tebou, kde prehovoríš k našim srdciam. Aby nastala zmena, aby to bolo niečo hlboké. Pane, počujeme to na konferenciách všade, no nesnažíme sa byť výnimoční. Sme len hladnejší, Pane, ako sme kedy boli. Sme potrebnejší ako kedykoľvek predtým. Duchu Svätý, ak neprídeš, je to len ďalšie stretnutie. Príď, Duchu Svätý, daj nám uši počuť, čo Duch hovorí. Bože, prehovor. Chceme počuť z neba. Nechceme počuť nič iné, len z Božieho trónu. O Duchu Svätý, musíš nám otvoriť uši. Musíš nám dať uši, aby sme počuli, čo Duch hovorí. Pane, pomôž nám bežať správne, byť na správnej ceste a počuť správne slovo. Modlím sa v Kristovom mene. Amen. Pavol hovorí, že život je beh a máme bežať, aby sme zvíťazili. Povedal, bež tak, aby si dosiahol, čiže aby si vyhral preteky. Nie je nič hriešne na víťazstve v pretekoch. Apoštol Pavol povedal, bežím nie neisto, ale pre cenu predo mnou. Ale skôr, než sa pustíte za cenou, pochopte preteky. Keby som sa opýtal každého tu, aké preteky bežíte, povedali by ste, že bežíte tie správne. Čím som starší, tým viac chápem, že kresťania bežia dva druhy pretekov. Sú to duchovné preteky a telesné preteky. Keby som sa vás spýtal, aké bežíte, povedali by ste, že idete za Ježišom Kristom. Ale viete, sú dva druhy pretekov a dve ceny. V duchovných pretekoch je cenou, ako povedal Pavol, Ježiš Kristus. Druhé sú preteky tela a cenou je úspech. A toto sú preteky, v ktorých dnes väčšina ľudí na svete súťaží o úspech. Pavol povedal, všetci bežia, ale len jeden získa cenu. Keď hovorí o jednom víťazovi, myslí tým skupinu veriacich oddaných Kristovi. On nie je len prvý, on je všetko. Nie je na nejakom toteme, nie je jedným z desiatich, je jediným, je stredobodom života. On je tou cenou. A sú ľudia, ktorí hľadajú len toto. Aby som získal Krista, povedal Pavol, nie, aby som bol úspešný. Najprv vám poviem o tejto honbe za úspechom, o týchto telesných pretekoch. Pavol povedal, že toto sú preteky, ktoré končia stroskotaním. Po cestách po svete za 2 roky s viac ako 50 000 pastormi sme to videli všade. Videli sme stroskotanie pastorov, ich manželiek a služieb v honbe za telesnými vecami. Pavol povedal, držím telo pod kontrolou, aby som sa nestal vyvrhelom, keď kážem iným. Vyvrhel je ten, kto prežil stroskotanie a zostal unášaný oceánom. Hýbe sa, žije, ale len tak pláva. Nevie, kam ide, nemá smer. Apoštol Pavol povedal, ovládam telo, aby som nebežal nesprávne preteky. Keby ste mohli vidieť v duchu,
tieto preteky, tieto telesné preteky, keby ste len videli tú trať, našli by ste ľudí ležiacich po okrajoch tejto dráhy, vyčerpaných, unavených, pretože honba za svetským úspechom alebo uznanie medzi rovesníkmi, snaha nájsť seba úctu v dosahovaní cieľov, budovaní niečoho pre Boha, niečoho, čo ľudia môžu vidieť. Tie preteky sú vyčerpávajúce, lebo nikdy nekončia, pretože si tu postavíte métu a poviete, ak dosiahnem tento cieľ, môžete byť pastor a povedať, keby som mal 300 ľudí, bol by som spokojný, ale potom si dáte métu 500, potom 1000, potom 2000 a nakoniec chcete megazbor a zistíte, že to nemá konca, je to únavné, lebo je to zlá cesta a zlá odmena. Dovolte mi uviesť pár príkladov. Pán ma použil založiť Teen Challenge pred 40 rokmi pre liečbu závislosti. Teraz je vyše 500 centier po svete, Bohu buď sláva za to. Všade stretávame vedúcich a zamestnancov. Ale bol som tak zarmútený tým, čo som videl v niektorých, teraz vo väčšine, v drvivej väčšine všetkých týchto drogových centier po celom svete. Vodcovia sú zbožní muži a ženy, ktorí skutočne milujú Pána. Sú pokorní, sú zlomení. A videl som, že mnohí z nich začínali tak pokorní a zlomení. Boli zachránení v jednom z centier. Pán ich uzdravil z drog a alkoholu. A oni chodia do biblickej školy, zmaturujú a vrátia sa, alebo idú do iného mesta a založia drogové centrum. A videl som, ako sú títo pokorní muži tak zanepráznení svedectvom a poradenstvom, že nemajú čas na rodiny. Nemajú čas sa modliť. Nehľadajú Boha. A keď sa to stane, otvoria sa a stanú sa korisťou nepriateľa. A videl som mladých mužov, ktorí sa len modlili a hľadali Božiu tvár pre vedenie. Museli sa modliť s chlapcami a dievčatami, ktorí prišli do programov. Modlili sa dokonca aj o peniaze na jedlo. Modlili sa o peniaze na účet za elektrinu, taký zlomený a pokorný. Mnohí z nich boli v duchu ako moji synovia a dcéry. Sledoval som ich, chodili na konferencie a stretnutia vedenia. Toto sa deje po celom svete. Videl som ohromujúce stroskotania. Začali pokorne, no zanepráznenosť ich odviedla od Boha. Môžete byť tak zanepráznení prácou pre Ježiša, že na ňo zabudnete. Môžete byť príliš zanepráznení konaním pre neho. Vidím pastorov a kresťanských pracovníkov v neustálom zhone. Nemodlia sa, nehľadajú Boha. Otvoria sa telesnej honbe a idú na konferenciu. A takto to zvyčajne prebieha. Hej brat, čo robí Boh u vás? Koľko chlapov máte? Máte program pre dievčatá? My máme program pre dievčatá. Vy máte program pre dievčatá? No nie, nemáme dievčenský program, ale mám 50 chlapcov a začíname detský program pre deti na drogách, skôr než prejdú na heroín. A koľko máte budov? Aký je váš príjem? A ďalší brat sa pýta, máte nové nápady, ako získať peniaze? A tí, čo majú veľké centrá, niektorí z nich prichádzajú ako pápeži. Nemyslím to urážlivo voči pápežovi, len hovorím, že sa správajú ako niekto dôležitý. A chudáci s 10-12 ľuďmi v centre, ktorí finančne zápasia, idú domov frustrovaní a myslia si, že robia niečo zle. Nemám to správne, lebo nič, čo robím, nevychádza. Asi to nemám, keď nedokážem udržať ani to, čo mám. A vyvíjajú tlak na všetkých okolo seba. Ich zamestnanci utekajú, lebo sú nakazení túžbou niečo dokázať, aby sa ukázali. Aby o nich povedali, aký skvelý pastor, aký skvelý vodca, aké úžasné dielo, aký Boží muž. V pastorátoch dostávam listy od úžasných božích mužov. Hovoria,
Nevidím ovocie, nevidím Boha konať. A jeden za druhým vravia, musí v tom byť viac. A tá najsrdcervúcejšia vec, ktorú sme videli pri cestovaní po celom svete, kázali sme na každej konferencii o odchode zo služby, o pastoroch, ktorí prišli. Bol som v Moskve pred pár rokmi a začalo to tam asi pred 4-5 rokmi. Prišli zo Sibíry, prišli odvšadiaľ a z 1500 pastorov som sa spýtal, koľký z vás ste sa rozhodli, že toto je vaše posledné stretnutie, že idete domov a vzdáte sa služby. 225 až 250 prišlo dopredu. Malo to byť ich posledné stretnutie. Odchádzajú zo služby. Nedávno sme boli v jednej juhoamerickej krajine zo 4000 pastorov. Koľký z vás uvažovali o odchode? Vyše 1000 prišlo dopredu. A je to po celých štátoch, po celom svete. Ľudia odchádzajú, lebo vraj nevidia ovocie, nevidia výsledky. No, Boh nie je proti úspechu. Písmo hovorí, že kto orie, má orať s nádejou. Ak ste podnikateľ, mali by ste investovať a rásť, ako vás vedie Duch Svätý a Boh. Ak máte prácu, mali by ste robiť to isté. Ak ste v službe, áno, Boh zabezpečil ovocie a áno, človek je spokojný, keď vie, že kráča v duchu a jeho posolstvo sa dotýka srdc, vie, že sa hýbe a kráča v moci Ducha Svätého. Viete, hriechom je hľadať úspech cez kompromisy. Hľadať úspech cez kompromisy. Ľudia, počúvajte, ak urobíte čo i len malý kompromis s písmom, so zjaveným Božím slovom, idete zlým smerom, idete cestou tela. Jediný kompromis so slovom živého Boha. V deň Turíc, ako viete, raná cirkev kázala bez kompromisov. Božia moc zostúpila na týchto mužov. Hovorili s takým presvedčením, že srdcia ľudí boli zasiahnuté, hovorí Biblia. Boli usvedčení, padli na tvár a volali, čo máme robiť, aby sme boli spasení. V ranej cirkvi kázali pokánie, vzkriesenie, svetosť a zmierenie cez Kristovu krv. Nehanbili sa za jazvy kríža. Tí, čo klamali Duchu Svätému, padli mŕtvi. Kázali uzdravenie chorých. Verili, že slepí uvidia, chromí budú chodiť, hluchí budú počuť, lebo to bolo Božie slovo. Bolo to napísané, verili tomu a nerobili kompromisy v Božom slove. Ale keď prídete ku Galaťanom, vidíte, ako sa do cirkvi vkráda kompromis. Peter ide do Antiochie a káže pohanom. A keď je tam, je pije a má spoločenstvo s pohanmi. A potom židovská delegácia veriacich z Jeruzalema, ktorí patrili k zástancom obriesky, verili a neviem, ako to Peter a tí, čo boli piliermi cirkvi, mohli zniesť, lenže ešte nemali to plné zjavenie, čo dostal Pavol. Verili totiž, že podľa ich písma treba byť obrezaný a veriť v Ježiša, aby bol človek spasený. Museli byť obrezaní. Skupina obriesky prišla do Antiochie, keď Peter bol s pohanmi. Keď prišli Židia a večerali, Peter sa vzdialil. Vstal od stola pohanov a prešiel k Židom. Musel to byť trápny moment pre Pavla a všetkých pohanov. Lebo Peter sa správal ako pohan. Bol jedným z nich. A tu prichádza skupina z Jeruzalema. A stále veria, že nemáte mať spoločenstvo s pohanom. A hlavne s nimi nejesť. Peter vstane a opustí skupinu. Pohanský stôl ide k židovskému, lebo písmo hovorí, že sa stiahol zo strachu pred obrezanými.
Nechcel nikoho zahanbiť. Nechcel uraziť Židov. A v Pavlovi niečo vskypelo a napokon pokarhal Petra pred Židmi aj pohanmi. Nazval to pokrytectvom. Iné slovo pre kompromis, strach uraziť. Pavol povedal, neslúžiš úprimne podľa pravdy evanjelia. Peter, ty a obrezaní robíte kompromisy v Kristovom evanjeliu. To je nesprávne. A čo Pavol hovorí Petrovi, Peter Pavla miloval. Vedel, že je veľkým evanjelistom cirkvi. Vedel o Petrovi, ako ľudí liečil len svojim tieňom. Vedel o chromom pri chráme, ktorý vyskočil. Bol chromý od detstva a zrazu skáče. Miloval tohto muža, ale hovorí, nebudem robiť kompromisy v evanjeliu, ani o chlp, nepohnem sa. A z lásky ide k Petrovi a vlastne hovorí, aby sa dostal k jadru Pavlových slov, pozri Peter, toto je zlé, toto nie je evanjelium, čo ťa spasilo, toto si nekázal na Turíce, veci sa menia, Peter, do tvojho posolstva sa vkradli zmeny, toto je kompromis. Takto ťa Duch Svätý nenaplnil, toto je iné evanjelium, toto nie je správne, toto ťa nespasilo, nekážeš, čo si kedysi kázal. Tisíce pastorov po svete nekážu posolstvo, ktoré ich spasilo. Nie je to zvesť, čo ich naplnila duchom. Je to kompromisné posolstvo. Boja sa uraziť ľudí. Na tom dokonca stávajú svoje cirkvi. Čo chcete? Nechceme vás uraziť. Peter prijal tých, čo urazilo evanjelium Kristovho kríža, lebo Kristov kríž žiada, aby sme sa nechválili telom. Aby ste sa chválili len krížom Ježiša Krista a jeho preliatou krvou. Rozumiete piesni o krvi, ktorú sme dnes večer spievali? Krv, čo nikdy nestratila moc, sa dnes nesmie spomínať v mnohých biblických a charizmatických cirkvách. Nemožno ju ani spomenúť, pretože krv bola odstránená. Neodvážili by ste sa povedať, že čo Ježiš, jedzte moje telo a píte moju krv, lebo je to barbarské. Ľudia, nekážem v hneve, ale aj svetský svet v USA sa snaží roztrhať Božie slovo. Neporušujú ústavu, vysmievajú sa a porušujú Božie slovo. Boh pomohol mužovi, čo robí kompromisy pre dav, buduje kostol a láka viac ľudí. Ľudia, môžete postaviť veľký kostol, môžete postaviť megakostol, to všetko môžete urobiť. Ľudia, poznám mužov, čo vedú veľké zbory, 10 tisíc ľudí. Hovoria, že v New Yorku máme 7-8 tisíc megakostol. A poznám veľa zbožných mužov, čo kážu priame evanjelium, no dnes čítam a počujem toľko, čo je 95% evanjelia a 5% kompromisu, ktorý zarmucuje Ducha Svätého. A aký zarmútený musí byť Duch Svätý teraz? Mladý evanjelista prišiel ku mne zlomený, bol v zbore s 10 tisíc ľuďmi, keď spieval, Pánov duch zostúpil na cirkev, čo nikdy nezažila jeho slávu. Ľudia začali plakať po celom kostole. Niektorí prišli dopredu a klakli si, úplne zlomení. Pastor sa stretol s týmom. Evanjelista mi to povedal so zlomeným srdcom. A pastor povedal, už nikdy v tejto cirkvi nedovolíme, aby sa to stalo. Povedal, že tu nie sme na to, aby sme urážali ľudí.
Apoštol Pavol povedal, som prekvapený, že ste tak rýchlo opustili Krista a jeho milosť pre iné evanjelium. Niektorí prekrúcajú evanjelium Ježiša Krista. Priatelia, poviem vám niečo. Ďakujem Bohu za chválu. Ďakujem Bohu, keď ľudia tlieskajú a uctievajú Pána. Ľudia, videli sme to v Times Square Church a ja aj inde. Boli sme v Zambii na nedávnom stretnutí a videli sme slávu Šekinach. Slávu Šekinach som nikdy nevidel takto, kde chvála Boha stále stúpala. Bol som na stretnutiach, kde to vyvrcholilo, ale toto stúpalo, až kým pastori neprišli k mikrofónu a vyznávali hriechy. Biskupy vyznávali hriechy priamo do mikrofónu. Zatiaľ, čo ľudia chválili Boha. Boh prebýva v chválach svojho ľudu. Ďakujeme Bohu, ale kde je prítomnosť Pána, tam je váha, bázeň a úcta. Nie je tam ľahko vážnosť. Nie je tam žartov. Nie je tam hlúposť. Božia prítomnosť má svoju váhu. Duch Svätý nepríde na stretnutie, kde je ľahko vážnosť. Kde nie je bázeň, tam nie je úcta k Božiemu slovu. Nepríde k vám, ku mne ani do domu. Ľudia, povedal som na Times Square, bez Ježišovej prítomnosti môžeme zavrieť. Lebo nemáme cirkev. Len prítomnosť Pána robí cirkev cirkvou. Inak je to len stretnutie. Pán nepríde, kde sa zľahčujú sväté veci a zosmiešňujú osvedčené cesty. A kde pastori premietajú filmy, v ktorých je Kristus preklínaný. A predsa je tu krátka časť, ktorá kázeň najlepšie vystihuje. Ľudia, aká ohavnosť pred svätým Bohom. Nechcem sa zodpovedať za takúto ľahkovážnosť a pochabosť. Nechcem stať pred svätým Bohom a zodpovedať sa za to. A hovorím o dávaní hriešnikov. Boh nepríde tam, kde je zriedené, neurážajúce evanjelium. Hovorím o pastieroch, čo rušia spev a kázanie o Kristovej krvi. Na Balkáne, nepoviem kde, som cítil potrebu kázať pastorom nad 60 rokov. A ja hovorím, Boh vás potrebuje a stále som, neviem prečo mi Pán dal práve toto posolstvo. A ja som kázal. Všimol som si, že starší pastori plakali. Povedal som, pastori a manželky nad 60, poďte sem, nech sa za vás pomodlím. A zaplnili celý predok. A jeden z biskupov prišiel za mnou a povedal, brat, nevieš, aké aktuálne je toto posolstvo, pretože teraz sa to šíri po celom Balkáne. Je tu nová doktrína. Medzi mladými pastormi je nový trend. Nepotrebujeme nikoho nad 60 rokov. Nechceme ich spôsoby. Boh robí novú vec. Už nepotrebujeme starých pastorov. To je z pekelných jám. To je zo samotnej pekelnej priepasti. A nehovorím to len preto, že mám 73 rokov a šedivé vlasy. Nie. Hovorím, že to nie je nová vec. Teraz vám poviem o správnej ceste, správnom smere, správnom behu. A Ježiš povedal, že je to úzka cesta a len málo ľudí po nej kráča. Široká je tá druhá, telesná cesta a mnohí po nej bežia. Ak chcete bežať tento beh za cenou vysokým Božím povolaním v Kristovi, pôjdete k Nílu. Níl je miesto, kde Jákob zápasil s Pánom. Jákob neskôr povedal o výlučnosti Krista. Varoval som kresťanov v parlamente. Povedal som, príde čas, keď vás preveria. Spýtajú sa vás, či sa musí ísť cez vášho Krista do neba.
Musím byť znovu zrodený, aby som sa dostal do neba? Chcete mi povedať, že som zatratený? Túto otázku mi už položili. A toto bude teraz kľúčová otázka. Toto sa stane v Spojených štátoch. Vo Švédsku je letničný pastor vo väzení za kázanie proti homosexualite. A ako sa baptisti a evanjelikáli začlenia do veľkej svetovej cirkvi v Anglicku, keď tam bude len jedna cirkev, formujú sa jednotné Spojené štáty s jednou ústavou a bude len jedno politicky korektné náboženstvo. Jediný spôsob, ako sa začlenia, bude, že povedia Ježiš, ale nie Kristus. A to čoskoro príde. Dostal som túto otázku a odpovedal som takto. No pozrite, počúval som moslimov hovoriť, že Mohamed je jediná cesta, prorok Mohamed a Allah. Tak mám právo povedať, že Biblia hovorí, niet iného mena pod nebom, ktorým by sme mohli byť spasení, len Ježiš Kristus. Ale podstatou môjho posolstva je, ak robíme kompromisy v cirkvi, svet je s tým skompromitovaný. Teraz nechcú počuť o Kristovi. Hovoria o Ježišovi, ale nie o Ježišovi Kristovi. A teraz, ak sme v kostole, začíname ustupovať. Začíname robiť kompromisy. Nie sme od toho ďaleko. Nie sme vôbec ďaleko od toho, čo sa nazýva nominálna cirkev. Prosím vás, kým stojíte pred Bohom, sľúbte, že nebudete robiť kompromisy v Božom slove. Zaujmem postoj ku krvi Ježiša Krista a obeti kríža. Nebudem sa báť brániť skazateľnice. Musí sa to však robiť s láskou. Musí sa to robiť cez slzy, ale kompromisy nie sú možné. Dokončím svoj beh scénou Ježiš Kristus ukrižovaný. Zdvihnite ruky a povedzte, Ježiš Kristus je Pán. Milujem vás, môj Kristus, Spasiteľ, Ježiš, Boh v tele, vzkriesený po pravici Otca. Pane, prosím za pastorov, čo sa prikláňajú ku kompromisu kvôli väčšej cirkvi. Odpusť nám, ó Pane, odpusť nám. Toto nie je čas na oslavy. Nejde nám len o robenie hluku. Hovoríš k našim srdciam, Duchu Svätý. Hovoríš k môjmu srdcu. Hovoríš ku každému pastorovi, kresťanskému pracovníkovi v cirkvi. Ty hovoríš. Nikdy nerobme kompromisy o krvi Krista, jeho obeti a evanjeliu pre ľudí. Vzdávame ti úctu. Chválime ťa. Videl som Boha tvárou v tvár, povedal, že to bol Boh, Boh je však duch. S duchom nemožno zápasiť. Existuje však niečo ako teofánia. V starom zákone sa zjavoval všetkým v rôznych podobách. Neviem, v akej podobe sa zjavil, ale Jákob tvrdil, že s ním zápasil Pán. 20 rokov od vtedy, čo vytlačil brata Ezaua. Vytlačiť znamená zbaviť niekoho autority či dedičstva a zaujať jeho miesto. Vytlačiť značí odstrániť jedného a zaujať jeho pozíciu. Už 20 rokov je v Bételi. Tam položil kameň. Prešiel aspoň 60 míľ, bol unavený a zrejme cestoval na ťave. Pešo by 60 míľ nezvládol. Uložil tam kamene, prikrývky a zaspal. Pamätáte sen? Pán je vysoko vyzdvihnutý. Je tam rebrík s anielmi stúpajúcimi a zostupujúcimi. A on je čerstvo po hriechu. Je čerstvo po svojom podvode. Je tam len krátko, ale Pán mu odpúšťa, pretože v ňom vidí niečo výnimočné.
je mu odpustené, inak by mu Pán neukázal otvorené nebo. Teraz už 20 rokov tento muž kráča v tele. Pamätáte, čo povedal? Ak ma požehnáš, daj mi prosperitu a budem k tebe dobrý, Pane. Dám ti 10%. Dám ti odmeny. Boh neočakáva veľa od nového veriaceho či mladého horlivého pastora bez skúsenosti s bolesťou. Boh teda neočakáva veľa, ale už je to 20 rokov a celý čas kul plány. Pracoval telesne, aby bol úspešný. Tento muž túžil najviac zo všetkého byť nezávisle slobodný. Chcel byť bohatý. Nechcel, aby ľudia... Stretol som takých pastorov. Ich cieľom je finančná nezávislosť, aby slúžili Ježišovi. Videl som ich ísť do ropného priemyslu. Videl som ich ísť do nehnuteľnosti. Videl som ich ísť aj inám. Chcú zarobiť dosť, aby nemuseli závisieť od cirkvi. Nechcú byť na nikom závislí. Chcú byť slobodní, no keď zbohatnú, zabudnú na službu a pôvodný zámer. Jákob je v peneli, Božia tvár. To potrebujete pre cenu vysokého povolania v Kristovi. Stretnete Pána tvárou v tvár. Bude konať s vašim srdcom inak než v Bételi. Už nie ste vo viere nováčikovia. Máte skúsenosti. Máte históriu s Pánom a On vás privádza sem. Nehovorím o teológii, nehovorím z toho, čo som čítal od puritánov či iných dávnych autorov. Je to niečo, čo som sa naučil za 73 rokov života a 50 rokov služby. Boh očakáva viac od zrelého kresťanského pracovníka či pastora. Vyžaduje od teba viac. Boh miloval tohto muža a povedal, už ťa nenechám chodiť vo svojom tele. Už ťa nenechám naháňať vlastné plány a sny. Priviedol ho na toto miesto a Biblia hovorí, že zostal úplne sám. Vidíte, vo svojom tele vymyslel plán. Pán mu povedal, aby sa vrátil domov a Boh slúbil, že bude s ním. Slúbil mu ochranu, ale vidí, ako sa k nemu blíži Ezauova 400-členná armáda a on prijíma toto slovo, no namiesto toho, aby padol na tvár, veril Bohu a povedal, že sa bude držať jeho sľubu, vymyslí plán. Svoju rodinu rozdelí na dve skupiny. Najmenej milovaní idú prvý, Lea, jej deti a stádo dobytka tiav, oslov, kráv, oviec a kôz. Chce podplatiť brata, urobí to po svojom. Vidíte, nie je závislý, je nezávislý a Boh hovorí, áno, keď si mladý, nechám ťa mať. Trochu nezávislosti, ale raz ťa privediem, ak sa nepoučíš, na miesto, kde je všetko mimo tvojej kontroly. Nemôžeš nič urobiť. A teraz nemôže nič urobiť. Nedokáže kontrolovať situáciu. No, stále sa snaží. Pošle Leu von a nechá veľkú vzdialenosť medzi nimi, potom pošle milovanú Ráchel, Jozefa a ich sprievod s ďalšou skupinou oviec a oslov. Povedal si, ak Leu zabijú, Ráchel to uvidí, utečie a možno sa zachráni. Biblia hovorí, že zostal sám. A ak si Boží muž či žena, prídeš do penelu. Prídeš na miesto, kde si úplne sám, kde ti rodina nemôže pomôcť. Žiadna služba ti nemôže pomôcť. Nikto ti nemôže pomôcť, lebo Boh ťa pritlačil k múru, hovoriac, ukážem ti, čím si sa stal. Ukážem ti, čo máš v srdci. Ukážem vám telo, lebo ste si mysleli, že sa vám darí. Ale chcem vám ukázať, ako ste zišli z pravej cesty. Chcem vám ukázať telo, v ktorom kráčate. Zápasil s ním muž až do úsvitu. Pripomínam, že v tejto chvíli nehovorí ani slovo o nebezpečenstve, v ktorom sa nachádza. Jeho zameranie sa zmenilo. Ani slovo o Ezauovi. Nie je ani zmienka o tragédii, ktorá podľa neho má prísť.
už sa ani nesnaží zachrániť vlastnú kožu. V jeho modlitbe je úplne nové zameranie. Boh ho priviedol do tejto krízy. Boh ho priviedol do tejto krízy. Boh povedal, choď. A Boh preruší cestu. Hovorí, nie, budeme mať medzihru. Budeme mať stretnutie Jakob. Zrazu sa k nemu zápasník otočí a spýta sa, ako sa voláš? Odpovedal Jakob. V hebrejčine to znamená ten, čo vytláča. Priatelia, nehovorí o vytlačení Jakoba. Boh sa ho nesnaží prinútiť povedať, že nahradil brata. Nie, pán hovorí, Jakob, ty si nahradil mňa. Odstránil si ma z pozície pána. Neporadil si sa so mnou. Vôbec si sa so mnou neradil. Jednoducho robíš vlastné rozhodnutia. To už nemôžeš, lebo ťa povyšujem v dedičstve otcov. A toto je cesta, ktorou príde Mesiáš. Povedal, že to nedovolí, pretože ťa miluje. Privedie ho na toto miesto a Jákob musí vidieť svoje srdce. Ľudia, ak neviete, o čom hovorím, ak neviete, akú históriu máte s pánom, kde vás Boh privedie na miesto, kde musíte čeliť svojmu srdcu, keď povstane vaše telo a každý hriech, každé zlyhanie, všetko nechristovské voči manželovi či manželke. Ak došlo k nevere, smilstvu či pornografii vo vašej minulosti, hoci to bolo zmité krvou a písmo vám kázalo zabudnúť, tie veci sa budú stále prehrávať. Telo bude hovoriť veci ako pán neodpovedá na tvoje modlitby. Postíte sa, modlíte, no nevidíte výsledky. Nepriateľ príde a spochybní realitu Boha a účinnosť modlitby. Príde k vám. Telo príde a Satan ho použije, aby vás odsúdil a zavalil pocitom viny, aký ste nikdy nezažili, až kým nepoviete svojej žene či manželovi, ak ste kazateľ a kázali ste, že to bolo hrozné. Ani neviem, či... A vidíš, Jakob hovorí, pýtal si sa na moje meno, ja sa pýtam na tvoje. Kto si? Ako sa voláš? Chápete, čo hovorí po toľkých rokoch? Myslím, že ťa nepoznám. Neviem, na čom s tebou som. Kážeš mi ísť touto cestou. Dávaš mi sľub, dávaš mi smer a hovoríš, čo urobíš. A tu som uprostred toho a nevidím to. Vlastne nevidím nič iné, len boj. Nevidím nič iné, len zápas. Pretože viete, Boh koná, je to Duch Svätý. A ak ste tu dnes večer a prechádzate bojom ako... A vy hovoríte, neviem, Boh ma obchádza, vidím iných požehnaných, ale ja nie som. Nevidím ovocie. Alebo ste sa modlili a hľadali Boha a nevidíte to. A práve teraz ste v bode, keď máte pocit, že ste zlyhali a dokonca uvažujete o tom, že to vzdáte a pôjdete robiť niečo iné. Ľudia, toto je dielo Ducha Svätého, nie je to dielo diabla. Je to Božie dielo, ktoré pôsobí vo vašom duchu a snaží sa vás priviesť na iné miesto. A Boh povedal, nahradil si ma. Ľudia, vy nekráčate v duchu a ja nekráčam v duchu. Nepoznám ani Ducha Svätého, kým Boh nemá všetko na starosti, kým nie je všetko v mojom živote pod vedením ducha. Lebo keď Boh zmenil jeho meno na Izrael, koreň slova znamená, Boh vládne. Boh má všetko pod kontrolou. A prial by som si, aby som sa to naučil, keď som bol mladší kazateľ, že mám všetko prinášať pánovi v modlitbe, o manželstve, o deťoch, pomenuj ich, modli sa za nich, ver Bohu za nich, ale ver, že Duch Svätý vedie môj život. Myslím, že nastalo ticho, lebo k nám hovorí Duch Svätý. Niekedy po kázni prídem domov a poviem, miláčik, bolo také ticho. Neviem, či to pochopili, alebo nie. To je asi to, čo poviem dnes večer.
hovorí, povedz mi prosím svoje meno. Jákob sa spýtal zápasníka, ako sa voláš? Boh mu neodpovedal. Nedal mu meno, lebo bolo spojené s Jákobom. Boh vládne a hovorí, zvíťazil si Jákob, zvíťazil si. Myslíme si, že zrazil pána na zem, alebo ho vyčerpal. Nemyslíte si, že by pán stratil silu však? Kto by mohol poraziť pána? Ak sa pozrieme, čo sa deje, pán hovorí, no, necháš ma už, prosím. Prečo by to povedal? Lebo prvé, čo pán urobil, bolo, že ho ochromil. Zmrzačil si telo. Vyklbil si bedrový klb. Tento muž nemohol chodiť. Ako môže muž bojovať? Je to zmrzačený muž, ktorý sa drží, lebo to je jediné, čo môže robiť. Ľudia, bol som tam, keď som bol zmrzačený, porazený a mohol som sa len držať Ježiša. A to je všetko, čo môžete robiť. Lipnite na Ježišovi, držte sa ho, nech je vaše telo akokoľvek zmrzačené. Jedno viem isto, Ježiš žije. Budem sa ho držať. Poviete, brat Dave, neviem, o čom hovoríte. Všetky tie veci z minulosti a pocity viery. Čo povedal apoštol Pavol? Hovorí, Kristus Ježiš prišiel spasiť hriešnikov, z ktorých ja som prvý. Nebol som prvý, ale som prvý. Bez Božej milosti by som Bohu nemohol čeliť, len pre jeho milosrdenstvo. Budem sa ho držať. Boli sme v Argentíne, myslím. Pastor prichádza zlomený, ona jeho žena, vo väzenskej službe, skľúčený a pripravený vzdať to. Bolo nám ich veľmi ľúto. Gary sa s ním modlil a ja som počúval. Niekto mu pred 20 rokmi dal tzv. Slovo. Vraj budeš veľmi úspešný. Získaš množstvo duší. Budeš chodiť z väznice do väznice. Dal mu toto dlhé proroctvo. Nedostal ho od Ducha Svätého. Dostal ho od človeka. A viete, to bolo pred 20 rokmi. Povedal, nemám nič. Moja služba je úplné zlyhanie. Nič z toho proroctva sa nesplnilo. A teraz pochybuje o všetkom. Modlili sme sa zaňho a Boh ho uzdravil. Boh ho uzdravil, lebo teraz čelí niečomu, čo vyzerá ako zlyhanie. Prišiel Duch Svätý a muž si dal sľub. Počuli sme to z jeho vlastných úst. Odteraz nehľadám čísla. Nehľadám úspech. Chcem slúžiť Ježišovi. Chcem mu slúžiť. Z tejto služby si so mnou môže robiť, čo chce. Ako knieža máš moc u Boha aj s ľuďmi. Aká bola tá moc? Aká je moc s Bohom a s človekom? Týmto končím. Je to závislosť. Keď som úplne závislý od Ducha, nehýbem sa. Nejdem, nehovorím. Kým s ním nehovorím? Ježiš povedal, že sám nič nerobí. Čo vidí a počuje od Otca, to hovorí a robí. Boh sľúbil túto cestu každému z nás. Je to jediná záruka proti telesnosti. Je to jediná cesta. Počujte písmo, čo mi Boh dal pred službou. Zriekli sme sa skrytej nečestnosti. Nekráčame v prefíkanosti. Nezaobchádzame s Božím slovom klamlivo, ale prejavovaním pravdy sa prihovárame svedomiu každého človeka pred Božou tvárou. Kážeme pravdu. Hovorí, že to zasahuje svedomie. Bratia a sestry, Duch Svätý mi prikázal, aby som dnes večer na otváracom večere tohto zhromaždenia urobil v našich srdciach sľub, že bez ohľadu na cenu
nebudeme robiť kompromisy, aby sme sa zapáčili ľuďom, alebo aby sme šli na kompromis. S Božím slovom. Nebudeme robiť kompromisy s Božím slovom. Aleluja. Postavíte sa? Kým stojíme, prosím, všetci vstaňte. Dobre. Po páde dvojčiek v New Yorku boli naše kostoly po celom New Yorku plné. Boli sme preplnení. Ľudia bežali do kostola a plakali. A pýtali sa jednu otázku. Bol to Boh? Bola to nehoda? Bol to diabol? Hovorí k nám Boh? Alebo to bola len náhoda? Niektorí ľudia dokonca odišli, keď pastor o tom nehovoril. Žiadne vysvetlenie. Niektorí vstávali uprostred kázne a pýtali sa, prečo tie veže padli. Chceme vedieť, prečo nás zasiahol terorizmus. Prvýkrát v našej krajine, prečo? Je to Boh, alebo je to len náhoda? A nedostali žiadne odpovede. O 6 mesiacov New York Times urobili prieskum. Menej ľudí chodí do kostola ako pred 11. septembrom. A toto povedali. Nenašli sme kostol, kde by sa cítila Božia prítomnosť. Iní vraveli, že nepočuli nič. Nikto, žiaden pastor nevedel vysvetliť, o čo išlo. Ďalší povedal, nemám dôvod vrátiť sa do kostola. Bola to najnudnejšia skúsenosť, akú som zažil. Ľudia, toto je tragédia. Na Yankee štadióne mali modlitbu vyše 50 000 ľudí. Opra bola vedúcou. Boli tam moslimskí, duchovní, všetky náboženstva. Mohli ste sa modliť v mene kohokoľvek, len nie Ježiša. Vidíte, o tom je toto posolstvo. Blíži sa čas, keď Ježiš bude najpopulárnejšie meno na svete. Bude to jedno slovo, počúvajte pozorne. Bude to jedno slovo, vidíte? Teraz ma prosím, počúvajte. Je to človek Ježiš, ktorý nikoho neuráža. Je to Ježiš Kristus, kto ľudí uráža. Moslim môže prijať Ježiša ako dobrého proroka a učiteľa. Židovské náboženstvo môže prijať Ježiša ako proroka a učiteľa. Každé náboženstvo prijíma Ježiša v nejakej podobe. Ale skúška príde a to k pastorom, ktorých sa pýta tlač. Mňa sa to už pýtali. Kázal som po anglicky, kázal som v parlamente v Anglicku, v Londýne, v